Dámy a páni, monštra a monštrini, nazdára, vitajte v ďalšej epizóde Rise of the Tomb Raider. Dámy a páni, ako vidíte, idylické kempovanie v prírode, ohníček, nejaká tá konzerva, pánvička, Lara je maximálne v pohode, zrelaxovaná. Proste sme na nejakom výlete. Kto by si bol kedy povedal, že sme na zasranom úteku z ruského gulagu, kde po nás všetci kurva pália? Jo, kto by si to bol kedy povedal, dámy a páni. Takže, ideme na to, pokračujeme ďalej. By the way, troška som si upgradeol túto útočnú pušku, má mala by mať troška väčší damage. Dámy a páni, ja môžem pokračovať v úteku najlepšie, kurňa fix. Oh shit! Headshot? Vystrkuje hlavu, skurvy syn. Oh fuck! Kde je ten skurvy syn? Headshot! Paráda! Schováme sa zase za túto zábranu. Hahahaha, žerte ho na mamrdi! Ok, počkaj, ja si vyťahnem znova útočnú. Oh shit, tam máme jedného mamrda. Ok, headshot, rýchlo preč. Výbušina. No poďte, skurvy si, no poďte. Vy si myslíte, že môžete larinku... Oh shit. Toto nebolo dobré, heal. Okay, musíme sa vyhealovať. Mali sme už troška málo života. Bohužiaľ, behom boja my sa healovať nemôžeme. Ďalší headshot, paráda. Ok, headshot trikrát. Holy shit, my dostávame bonusové XP za... To keď dáme headshot. Ok, ok, tu sa schovám na chvíľku. Ďalší headshot. 35. Ďalší headshot, 40. Hovorím, my tu dostávame bonusové XP za to, keď dáme headshotík. Ok, počkaj, ale asi by som mal... Asi by som si mal dať to... Čo to po nás svietia? Odkiaľ? Odkiaľ idú? Oh shit! Ok, presuniem pozíciu troška. Headshot, 45 XP. Ako vravím, za každý headshot, keď dáme konsekvenčný headshot, tak dostávame bonusové XP. Ok, potrebujeme ďalšieho mamrda. Kde je ten blbec? Ešte niekde by tu mal byť jeden chuj. Čo som videl? Kde? Skurvy syn, vylez! Kámo, nevylez, asi budeme musieť ísť my za ním. Yes! 50! Headshot krát 7! 7 headshotov za sebou, dámy a páni! Ok. Kde je ďalší na rade? Hello, hello, hello! Teta Larička si ide pre... A kurva, nejaký obrnený týpek! OK, ďalší headshot, 55 expov. Ďalší headshot, 60 expov. Oh shit! Oni mi sem háču granát. Kurva, Lara! Utíkaj od to, fuck! Kde som? Kde som? Kde je ten typek, čo ma prejasledoval? Kde som ja do prdele? Som troška z toho zmetený teraz, že kde som? OK, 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 OK. Tuto máme chvíľku šancu sa preskúpiť. Oh fuck. Je potrebné sa vyhýlovať. Potrebné sa vyhýlovať a vypadnúť odtiaľ to, že tento obrnený týpek ide seriózne po nás. Okej. Vylez, mamrt. I'm ready for you. Okej, shit, zase sa potrebujem vyhýlovať. Viete čo, vyskúšam? Žerovná mamrt! OK, toto ma mohlo napadnúť skorej. On bol síce obrnený, že jo, ale ten jed ho zabije, on nemal dýchacú masku. Takže na týchto týpkov bude ideálny jed z luku. A mňa to napadlo až nakoniec, hovorím. Áno, prdele, veď je obrnený, s normálnou útočnou puškou by som ho nedal. A zrazu mi napadlo, o, osvietilo ma, že... Jed, ty retard, jed, ty retard, jed, ty retard. A bolo to, dámy a páni. OK, neviem, možno, že by v tom jede vydržal aktuálne... OK, viete čo, teraz to tu vylútujeme. Možno, že by v tom jede vydržal dlhšie, keby sme ho predtým nenačali, že jo? Ale aj tak proste, logicky on nemá dýchacú masku, takže jed by mal byť tá správna voľba. OK, pravda, že teraz tu zrušíme Appleové počítače.
Jo, inak docela sa mi páči tým, že vlastne my máme tento konsekvenčný headshot, že nám to dáva viac a viac expo za tie headshoty, tak je docela srandovné, že vlastne vás to odrádza od toho, aby ste používali čokoľvek iné, pretože keď použijete, čo to tam markoce kurva? To sa nedá rozjebať. Jo, keď používate výbušniny, jo, keď som použil tieto výbušniny v konzerve alebo niečo podobné, tak ty vole, tak by to bolo proste menej expo. Videli ste, aké obrovské bonusové expy som dostával za to, že som ich takýmto spôsobom dával konsekvenčne tými headshotmi. To je docela luxus, že jo? Ok, troška to tu povylútováme, tamta, ježišmaria, tamta, ježiš, to má tak série. Aha, neviem to nejak zlikvidovať, počkaj. Možno, že týmto. Nope. Denied, motherfucker. OK, tu máme ešte nejaké mŕtvolky, ktoré môžeme obrať. Jedna. Druhá, budeme potrebovať, pravda, že nejaké tie látky, pretože tu sme minuli docela dosť bandáží. Dobre, dám si do ruky znova útočnú, pretože nikdy neviete, kedy vás tu môže... Oh, shit, vŕtvolník! Fucking bullshit, rýchlo preč odtiaľto! Rýchlo dovnútra. Čo sa tu stalo? Neviem, ale niekto ich seriózne povraždil. Oh! Oh! Challenge hotový, dámy a páni, a tuto máme ešte nejakú tú... nejaký ten záznam. My stigmata itch with sensation. It is a constant reminder of my higher purpose. Of my singular position in this higher purpose. I was a child, innocent to the evils of the world. Then, one night, I woke in such pain, a scream on my lips. Blood dripped from my palms when I saw it. I was terrified. It marked me. It meant something. I cannot shirk this mission anymore than I can shirk my own hands. Nemôže sa schovať z tejto misie rovnako, ako sa nemôžem schovať z svojich vlastných rúk. Vyzerá to tak, že tie... Vy ste videli, on mal také značky, v jednej epizóde mal takú značku, ako keby si prebodal ruky s nejakými klincami, ako keby sa ukrižoval. A ja som bol zvedavý, že čo to bolo. A vyzeralo tak, že sa mu to stalo, keď bol dieťa. Len tak z ničoho nič sa zobudil v noci s obrovskou bolesťou. Čo to tu preblikáva do píči? S obrovskou bolesťou sa prebudil. A že mu kvapkala krv z rúk. Z ničoho nič. A vtedy asi takto sfanatizoval, že má nejakú vyššiu úlohu vo svete a blá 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 blá. Dobre, dámy a páni, to by sme mali... Ale kto tu, co to pre Boha porobil? Že by Jacob? Že by Jacob bol až taký strašný badass? Jacob? Myslím, že som blízko trénera. Jsi tam? Jo, Jacob nám neodpovedá, shit, takže možno to nebol Jacob, alebo nejaký jeho kolega, alebo jeho kolegovia. Jo, že vraj značka Trinity, alebo medaila Trinity, to je jediné, čo z toho vieme. Jo, Trinity asi sú pekní magori, len oni si môžu navrhnúť medailu, ktorá vyzerá polo ako dildo. Čo to bolo? Čo to kurva bolo? Neviem, ale berem si toto. Máme tu ešte niečo, čo by som tu mohol uchcať. Jo, pretože Lara uchčáva veci dokonca, aj keď uteká... Oh, what the fuck? To vôbec sa mi nič nebolo. Čo to je pre Boha? Oh, látka. Látka z ničoho nič, okej. Okay. Vyzeralo tak, že sa fakt uplatí prehľadať úplne všetko dokonca, aj keď ste na úteku z gulagu. Okej, okay. Dobre, čo sa stalo kurňa fix Jakeovi? A kto tu nechal tieto mŕtvoly po sebe? A sakra, Jacob, to je iný drsňák! Ty pičo! What took you so long? I thought I lost you back there. Not a chance. Thanks for getting me out of that place. Ty pičo, tak to je iný kus drsňáka. Oh shit. Oh crap. Stop it! Nie! Sú ľudia, živí ľudia v tých vagónach, nestrieľajte vy kokoti! Myslím, že im to je úplne uprdele. Ale úplne uprdele. Houston, máme problém. Houston, máme kurva problém. Jo, to bol do piči dobrý nápad. Preží mraziacu vodu. Ako? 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 OK. Swim faster.
Poď Lara. Do prdele, ale my sme úplne zabúdame na to, že Lara prežije podvod len asi 10 sekúnd. Vyzeralo tak, že sa jej nejak zvýšila kapacita plúc. Okej, okay. Poď cica, poď, to dáš, poď, už len kúsok. Jo, to je už viac ako 10 sekúnd, ty sa prekonávaš, holka, som s tebou úplne hotový, to prdle. Oh fuck, že sme to nestihli. Chvala Bohu, shit. To bolo tesne. To bolo kurva viac než 10 sekúnd. Wow, Lara prežije fakt do prdele všetko. Myslím, že má podobnú schopnosť plávať v ľadovej vode ako ten. Ako AJ. Z Far Cry 4. Oh hell no. Oh hell no. Vrtuľník si nás našiel. Oh hell no. Fuck! Lara, pohni si, musíme vypadnúť! Jumpy jump! Do prdele, mohli by ste poviesť, prestať s tým gulometom, mohli by ste niečo zasiahnuť. Jo, je to dosť nebezpečné. Tento vybuchujúci ľad je tu nebezpečný už tak nejak sám o sebe, nie? To keď povie strela, ešte zase na nich gulomet vyskorli si. Poď, ohožišmaria. Neviem, kto sedí za tým vrtuľníkom, ale minimálne musel mať tréning v Stormtrooperskej akadémii, pretože takýto počet minúcií na takýto počet vystrelených nábojov, to sa len tak kurva neví. Ježiš. A môj bože, fuck this motherfucking shit! Yes! Uh-oh. Tak si znova zaplávame, jak keby nám nestačilo prvýkrát. Dad, je všetko v poriadku. Otec. Zasek jak kurva. Jo, odstrelil sa sám. Už nemohol vydržať, že si z neho všetci robia posmech. Prípadne to možno nejak narafičila Anna. Kto vie? Čo to je? Odvar z konopí? Je to tráva? Trávová polívečka? You have left me. I'd have thought about it. What makes you think I didn't? So what makes you risk so much to come here? The divine source. I know what you're looking for. Viem, po čom pátraš. But I want to know why. Chcem vedieť prečo. When I was young, it was just my father and I. He was an archaeologist too. In his last years, he was obsessed with myths about immortality. Of course, no one believed him. Including me. Our last conversation was a fight. He took his own life. I thought I'd come to terms with it, but something else happened. And I saw something that I thought was impossible. It changed everything. I realized my father was right. He died alone and broken. But he died for something. So you believe the divine source is real? I honestly don't know. But if there is any truth to it, I have to find out. It needs to be researched and studied. It could make a difference to the world. It's not something to be hidden away. A difference is not always for the best. Would you wish Trinity to have the secret to immortality? Of course not.
then I would ask you not to abandon your quest, but to alter its path. Join me and my people. Help us repel Constantine and Trinity. Then after that's done. And you leave our valley untouched. But knowing that you've done the right thing. No. I'm sorry. I can't do that. Can't. Or won't. I'll fight Trinity with you, but my goal remains the same. If I give up now... You'd feel like you'd be letting him down. Not just him. I need answers, Jacob. I need to understand. You're leaving. Right now, my concern is for my village. It's over the mountain pass. A day's journey on foot. But there may be a faster way through the old copper mine. You rest. I'll be back soon. Oddychuj. Zanedlho sa vrátim. Šiel do svojej osady. Jacob, are you there? Damn it. Where is he? Šiel do svojej osady, pretože sa bál o svojich ľudí. Taký hrubý preklad tej konverzácie, ktorá sa teraz diala. On sa jej v prvom rade pýtal, že prečo chce získať Divine Source, alebo že čo ju k tomu vedie. A ona mu vysvetovala, že jej otec, že sa mu vysmievali a že posledný rozhovor medzi nimi bol hádka a on si potom vzal svoj vlastný život, ten jej otec, ale že ona potom neskôr práve na tom ostrove v Tomb Raider 2013 videla niečo, čo nechápala, niečo, čo zmenilo jej pohľad na celú vec a uverila a teraz sa tak nejak vydala po stope a chce to spraviť ako pre seba, tak aj pre jej otca. A potom sa jej pýtal, čo bude s Divine Source alebo čo s tým božským zdrojom by robila a ona povedala, že by mal byť skúmaný, že by mal byť... že by na ňom mali robiť, v podstate mal by byť skúmaný a mali by na ňom výskumy byť robené a on sa jej pýtal, a chceš, aby to získalo Trinity? Pravda, že nie. Potom jej povedal v podstate, že má pre ňu návrh. Nech im pomôže odraziť Trinity odtiaľto z tejto oblasti, nech im pomôže poraziť Trinity, a potom nech odíde z tohoto údolia s pocitom, že vie, že spravila dobrú vec. Ale ona nemôže. Nie kvôli sebe a nemôže kvôli tomu, že by vlastne tak zradila svojho otca, ktorý za toto položil život. Takže jo. A teraz Jacob išiel vlastne do svojej osady, nechal nás tu, že vraj sa zanedlho vráti, musí zistiť, čo je s jeho ľuďmi. A vyzerá to tak, že sa nám neozýva, dámy a páni, takže toľko, OK, dámy a páni, takže sadneme si teraz k ohničku, pozrieme sa, či máme nejaké levlíky, máme jeden skill point. Jacob's gone ahead. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him. I sense no judgment from him, yet... same time, he's hard to read. My instincts tell me he's a good man. He saved my life. I think I can trust him, at least for now. But I can't shake the nagging feeling that he knows more than he's letting on. Okay, že nemôže striasť pocit, že Jacob vie niečo o mnoho viacej, avšak jej inštinktuje tvrdia, že je to dobrý muž a že mu môže teraz veriť. A že vraj je znova sama, pretože Jacob odišiel a nevrátil sa. OK, ja rozmýšľam, do čoho dať ten jeden talentový bod. Rapid crafting, alebo... Enemies Knillet Handle... Toto by som si možno dal, pretože tým, že vlastne toto by mi umožnilo znova používať tie bomby. Ja tie bomby môžem teraz používať, ale za toto by sme dostali viac XP-čok, keď vlastne použijeme tie bomby. Sice to asi nebude stále taká dobrá reťaz, ako keď použijeme za sebou viacej headshotov, ale
Na druhú stranu, v niektorých situáciách by nám to mohlo dať docela dosť expo, takže rozmýšľam buď nad tým, alebo máme tu nejakých ďalších pár vecí. V podstate Nerves of Steel, čo najdlhšie natiahne Luke, alebo potom tu máme Stealth Landing, vždycky dopadneme potichu. Dodgekill, počkaj, dodgekill. Aha, týmto omráčime ľudí a týmto ich zabijeme. OK, takže toto dáme na zabitie, prečo kurňa fix nie.